už sme tu, Eva. No a čo teraz? No, Počkať, tu vlastne by mal byť ten kúzelný kameň. no ale kde vlastne by mohol byť ten kúzelný kameň, čo? Je tu Mne veľa. sa zdá, že ja vidím kameň s tvárou. Kde? Tu, pozri sa. Vidíš to? Ahojte, ja som kúzelný kameň. No, ale to je ten kúzelný kameň, ktorý... Wait. Fakt divné. Ešte, daj sem, ja si ho dám do ruksaku. A to čo sú tu za bicykle? Myslím, že sú asi na požičavni. Počkaj, tu čo píše? Chcete si požičať bicykle? Môžete ich vrátiť za 24 hodín. Bereme? No tak bereme. Tak, ja nasadám. Tak, a ideme. Musíme si tu dať prestávku. No dobre, ale čo teraz? Neviem. Tak. Joj. A čo robia? Oni teraz za čo robia? Hehehe. Hehehe. Koknem sa. Oni idú na bicykle, rýchlo musím utiecť. 3, 2. Tu je také nákupné centrum divné. Nemá ho... Není to divné. To by sme mohli skôr dať dobre nakúpiť. Hej, ideme tam. Hej, poďme. Už iba kus od vchodu, tak môžeme ísť. Už sme tu. To majú pekne zariadené. Áno, ale musíme byť tichšie. Tak. Poďme ľava. Ok. Tak. Tam vidím nejaké hračky, ideme sa k ním kúknúť. Ok, ale ja za nechceš kupovať. Dobre. Tam sú u papiera také, poďme. Ok. Tak, poďme sa kúknúť. Blíž. Ale nie, tak to neber. Nožnice? Čo je tu také zaujímavé? Fixky na textil. Hej, tak si to zabáli. Ešte mám vo vrecku a môžeme ísť na kasu zaplatiť, dobre? Ok, tak fajn. Tak. Tak. Už sme kúpili, máme bloček. Už sme kúpili textilové fitky a môžeme ísť. Tak. Už zase ich tu sledujeme. Konečne. Oni už idú. Nie, zase. Číme. Musím rýchlo ísť. Rýchlo. Musím ísť. Musím rýchlo ísť. Ona si ma skoro všimne. Rýchlo, schovaj sa. Čo je to za povedomú? Neviem, nejakú oranžovo-zelenú. Hej, Lukáš, poď sem. Už som tu. Povedz mi, čo to... Utekám. Tam je ale pekný park. Poďme sa tam pozrieť, Eva. Tak, môžeme tam ísť. No už sme tu v parku. Tam čo je za oltár? Ideme sa tam kúknúť. Však kúkaj sa tam. Kde tam? Tam je oltár, nevidíš, či čo to je? Aha, tak poďme. Tak ideme na pešo. Bicykle máme blízko, tak poďme ku tomu oltáru sa kúknúť. Ok. Aj. Tak. Už mi zase dohnal. Fú, jak predtým pri tom. Hej, Tak. čo to je? Čo to tu je? Why? Nechaj ma! Čo to je? Sakra. Nechaj ma! Tak. Toto tu si vyskúmame. Je to nejaká živá vec. A toto tu si vyskúmame. Možno, že sa to bude dať aj odkrútiť. No možno. Fajn, môžeme si to toto. No. Nepust
Pustíte ma do Choď. No, No dobre, poď sem. musíme ho ísť vyskúmať. No dobre, poď sem. Tu je naše tajné základňa, takže tu by sme ho mohli vyskúmať. Hej, počkaj. Toho malého škriatka. Ale aj predtým sa mi zdalo, že nás špehoval. Čo keď nás vlastne špehoval? A Na nič. tu je stroj, čo vyzlečie všetko, čo treba. Počkaj, dajme ho tu. Dobre, Tu ho no daj. počkaj, tak ja ho tu Tak. dám. Tak fajn, dáme ho tu. Tak, teraz by ho tu malo preniesť. Zapínam. Počkaj, nie, čo to je? Toto je nejaký drôtik, v ktorom bol po celý čas zabalený. Ale kúkni, čo to je? To je nejaký... Nechajte ma! Nie. Kde utekol? Počkaj, kde je? No tak. Tu je. Je. Dobre, musíme ťa... Nejako toto. Zabalíme ho. Dobre, zabalíme ho, lebo počkaj, tu nám vyšli toto, že vraj, keď ho zabalíme, že není taký rýchly, keď je bez balenia. A ešte k tomu, že vraj to je vzácny druh, čo sa vyskytuje vo vesnici, maličkých ich potvorok. A tie väčšinou vesničky sa vyskytujú v malej tráve. Nie. V malej tráve. A my kde teraz stojíme? V malej tráve. No, Dorici. Tak ho rýchlo zabáľ už. Už je zabalený. Dám si ho Tak do fajn. smávky. OK. Tak fajn, ideme na naše bicykle. Koniec Adamy a Evy i kúzelného kameňa. Ďalší koniec sa bude konať na budúce. Omyl Davida a Eva. Kúzelný kameň na budúce. Uvidíte pár slov a uvidíte aj pár vecí zo tretej časti. Vidíš tam? To asi tá vesnica. Nie. Ups. Vidíš to tam, čo tam je? Nie, vidíš to tak tiež. Hej.